Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás sledovať tanečná výzva. Harry, take my waist. What? Now. Konečne prišiel čas na tanec. Budeme tancovať s kapitánkou. Ciele, drž krok so svojím tanečným partnerom. To svojho tanečného partnera si nájdeme pomocou metód nájdi najbližšieho a nájdi priateľov. Potom si zistíme vzdialenosť medzi nimi a tento odstup využijeme na synchronizáciu. Môžeme byť v prvom rade, môžeme byť aj v druhom rade. Tak najskôr si nájdeme toho nášho tanečného partnera. Nájdeme najbližšieho. Nebudeme hľadať nepriateľov, ale budeme hľadať najbližšieho v poli priateľov. No a to najbližšieho pomenujeme P ako priateľ. Zistíme si vzdialenosť k tomu priateľovi. Uložíme si ju do premennej v ako vzdialenosť. No a teraz si určíme, či sa nachádzame v tom hornom rade alebo v spodnom. Takže porovnáme y-ové súradnice nášho hrdinu a jeho tanečného partnera. Takže ak y-ová súradnica priateľa je väčšia ako hrdinová y-ová súradnica, tak to znamená, že ten priateľ je nad nami, my sme pod ním, takže musíme tú nájdenú vzdialenosť zmeniť na zápornú. Pretože 0,0 je v tomto ľavom dolnom rohu, x-ové súradnice rastú týmto smerom a y-ové smerom nahor. A keď je naša hrdinka pod svojim tanečným partnerom, tak je y-ová súradnica aj menšia, sa bude znižovať. Preto tam potrebujeme dostať tú minusku. No a teraz ideme tancovať v cykle Valtru. Využijeme metódu move a literál objektu. X-ová súradnica bude taká istá, ako je x-ová súradnica nášho tanečného partnera. Bude sa meniť len y-ová súradnica, riadok. Opäť si zistíme y-ovú súradnicu nášho partnera a buď pripočítame, alebo odčítame ten odstup medzi nimi. Plus sa zmení na minus v tomto prípade, keď bude tanečný partner nad nami. Ak bude tanečný partner pod nami, tak my budeme vyššie v smere osy y, tamto plusko zostane. Tak myslím, že nám ide okrem boja aj tanec. Naša hrdinka je zostáva stále v tom istom stĺpci ako je tanečný partner. Mení sa len riadok. A vždy si udržuje ten odstup, ktorý sme zistili. Tvoja skvelá choreografia ti vohnala do naročia pendelu čarokliadbou. Thank you.